Základy budúcej povstaleckej armády sa kládli v prvej polovici roka 1944, keď sa prostredníctvom odbojových veliteľov v posádkach dostávali vojaci k revolučným letákom a boli motivovaní k ozbrojenému odporu voči ľudáckému režimu a nacistom. Súčasne sa ľudia z tajného vojenského ústredia chystajúceho povstanie snažili udržať na strednom Slovensku čo najdlhšie, čo najviac jednotiek zmobilizovaných pre vytváranú východoslovenskú armádu. 30. augusta sa na veliteľstve pozemného vojska v Banskej Bystrici uskutočnilo stretnutie, na ktorom ľudia z vojenského ústredia oznámili prítomným dôstojníkom, že Slovensko sa nachádza vo vojnom stave s Nemeckom a prišiel okamih, keď sa Slováci sami musia pričiniť o svoje oslobodenie a nemôžu dopustiť, aby ich oslobodzovali len iní. Vojenské ústredie sa premenovalo na velenie Československej armády na Slovensku. Za náčelníka štábu armády bol menovaný major Julius Nosko. Vrchným veliteľom armády sa stal plukovník Jan Golian, ktorého vo funkcii začiatkom októbra vystriedal generál Rudolf Jest. Československá armáda na Slovensku zahrňala všetky vojenské jednotky pôvodnej slovenskej armády, ktoré sa pridali k povstaniu. Jej vojaci zložili novú prísahu vernosti Československej republike a súčasne si z uniforiem odstránili insignie slovenského štátu. Armáda bola spoločne s partizanskými jednotkami okamžite zaradená medzi spojenecké jednotky proti hitlerovskej koalície. Zaujímavé porovnanie. Tabulkové počty slovenskej armády pre prípad vojny sa pohybovali na úrovni 50 000 vojakov a dôstojníkov a v polovici septembra 1939 dosiahli početné stavy armády pri oprave mobilizačného systému dokonca až 150 000 mužov zbraní. Naproti tomu po dvoch mobilizáciách na približne 1/3 územia slovenského štátu dosiahla počty povstaleckej prvej československej armády hodnotu približne 50 000 mobilizovaných záložníkov a dobrovoľníkov. Povstaleckú armádu vytvorili vojaci náhradných útvarov, ktorých sa v prvých dňoch povstania koncentrovali mobilizovaní záložníci a dobrovoľníci rozhodnutí bojovať proti ľudáckému režimu a Nemcom. Vítanou posilou sa stali tri prešie prápory, odvolené z východného Slovenska od východoslovenskej armády na konci augusta. Začiatkom októbra sa na povstalecké územie podarilo presunúť ďalšiu výraznú posilu. Jednotky 2. Československej paradesantnej brigády, tvorené so 70% vojakmi slovenskej národnosti, bývalými príslušníkmi slovenskej rýchlej divízie. Súčasťou jednotiek Československej armády na Slovensku bola okrem pechoty a poľného delostrelstva aj tanková skupina, tvorená príslušníkmi a technikou náhradného práporu pluku útočnej vozby a druhou poľnou tankovou rotou nadporučíka Achimského. 23. septembra bola táto tanková skupina pretransformovaná na prápor útočnej vozby Vojtech. Ďalšou zložkou povstaleckých ozbrojených síl bola kombinovaná letka tvorená zväčša za starými československými lietadlami. V priebehu septembra však na povstalecké územie priletel ako posiela československý stíhací letecký pluk Františka Fajtla. Vychádzajúc z pôvodných dvoch divíznych oblastí slovenských ozbrojených síl, rozdielilo velenie 1. československej armády povstalecké územie na dve obranné oblasti. Od 31. augusta boli za veliteľov oboch oblastí menovaní plukovník pechoty Kuna a plukovník pechoty Bodický. 10. septembra bola 1. československá armáda pretransformovaná na pružnejších 6 taktických skupín, čo skôr odpovedalo štruktúre armády v čase bojového nasadenia. Prvej taktickej skupine s krytým názvom Priváň velil podplukovník Jozef Plach. V druhej taktickej skupine Patra velil podplukovník Michal Širica. Velenie na 3. taktickou skupinou Gerlach pripadlo plukovníkovi Pavlovi Kunovi. Velenie na 4. taktickou skupinou Muraň prevzal podplukovník Jan Malár, no čo skôr ho vystriedal plukovník Mikuláš Markus. 5. taktickej skupine velil podplukovník Emil Perko a 6. taktickej skupine Zobor velil podplukovník Ján Černiek. Povstaniu sa pridali hlavne posádky na strednom Slovensku, kde bolo podchytenie mužstva dôstojníkov najsilnejšie a najkrajnejšie východné posádky v Poprade, Levoči a Kežmarku. No potenciál týchto posádok bol v prvých dňoch povstania premrhaný zlyhaním velenia. Posádky na západnom Slovensku sa pridali povstaniu len čiastočne. Dôvodom bolo najmä zlyhanie povstaleckých veliteľov v niektorých posádkach. Pre prvú československú armádu platí to isté ako pre iné armády vo svete. Od prvých dní sa preosievali velitelia, niektorí zlyhali, iní sa ukázali schopnými. Jednotky armády dali protivníkovi na niektorých miestach odhodlaný odpor, no boli úseky, kde obrana z rôznych príčin zlyhala. No armáda postupne zbierala skúsenosti, čo sa odzrkadlilo aj na bojovom poli. Pod tlakom lepšie vyzbrojeného protivníka však prichádza postupný ústup a koncom októbra rozhodlo velenie povstaleckej armády o prechode na partizanský spôsob boja.